Partnermi slovenského kartingového pohára sú Racing Shop.sk, Berner, realitná kancelária BEMI, Steps a Ematech. Extrémna kondička, neochvejná koncentrácia a perfektný tím s naozaj špičkovým technologickým zabezpečením. To všetko treba na to, aby ste v motoršporte doslova vynikali. A vynikajúcich jazdcov tu dnes máme naozaj kopu. Práve sa nachádzame v dejisku 6. edície zo série slovenského kartingového pohára a poslednej pre sezónu 2023. Ja vás vítam pri sledovaní nášho slovenského kartingového magazínu. Tomáš Kuna, spoluorganizátor SKP a myslím, že už môj naozaj stabilný partner v tomto uvádzaní a otváraní videa. Tomino, aké sú pocity dnes pred 6. epizódou Slovenského kartingového pohára 2023? Tak tie pocity sú také príjemné, lebo sa za prvé už nám pomaličky ukončuje sezóna, lebo prichádza na nás jeseň a v rámci okienka o počasí môžem povedať, že zase nám to dneska vyšlo a neleje tu na nás a podobne. Takže v tom je to fajn, tým, že sme vystihli aj to načasovanie s majstrovstvami Slovenska, ktoré tu štartujú budúci týždeň, tak toto prilákalo jazdcov, ktorí by tu možno inak neštartovali. Takže príjemná účasť, ktorá skýta dneska nejakých 139 štartujúcich. Pekné. Pekné naozaj, neviem, či dokonca nie je jedno z rekordných čísel v rámci tohto roka. No myslím si, že tento rok je to asi rekord, no určite. Z hľadiska účasti opäť veľmi veľa národností, čomu sa tešíme. A je to také symbolické, že slovenský kartingový pohár po Bruku, Třinci, predtým znova Bruku, sa vracia vo svojej poslednej epizóde na slovenskú trať, asi najikonickejšiu slovenskú trať, aká existuje. Nerozmýšľali ste ukončiť toto podujatie práve Trebaticami, keďže tie sú začiatkom úplným, teda tým pôvodným, prapôvodným SKP? Tak ako tou symbolikou možno áno, ale to bolo len v takej romantickej predstave, lebo samozrejme nám Trebatický päťok nezoberie toto, čo je tu na. Potrebovali sme využiť ten nejaký multiplikačný efekt toho tých majstrovstiev Slovenska. Je to náš dlhodobý plán, aby to nejakým spôsobom takto fungovalo, aby bola šanca si potrénovať v rámci SKP, aby tí jazdci, tí takí tradiční jazdci SKP mali šancu sa povedzme porovnať nejako s tou majstrakovou špičkou a podobne. Takže toto je taká kombinácia, ako si predstavíme, že by to malo fungovať a z toho dôvodu je odpoveď na Trebatice nie. Mimochodom, veľká účasť zároveň znamená, že SKP je takým inkubátorom pre jazdcov, ktorí chcú už potom ísť naozaj do vysokých súťaží, napríklad v majstrovstvách Slovenska. Myslím, že asi nič viac ani neexistuje u nás. Dá sa povedať nejak štatisticky, či každý, ktorý je dnes tu, ide potom aj na majstrovstvá, alebo každý druhý, alebo asi každý má tú ambíciu, nie? Správne si povedal, že to je inkubátor, lebo ten postup je v podstate taký, že väčšina tých ľudí dojde do toho prvého kontaktu s kartingom kde si v rentale, v požičovni, potom postupne teda prídu sem k nám, tu sa nejakým spôsobom oťukajú a tým, že v podstate tá komunita tak navzájom spolu komunikuje a podobne, tak určite je cieľom každého si tie majstrovstvá ísť aspoň skúsiť. Takže ja si myslím, že keď povieme každý druhý, tak sa určite trafíme a ja si myslím, že takmer asi každý, kto nejakým spôsobom chce sa tomu nejako dlhodobejšie venovať, tak potom nakoniec končí aj v majstrovstvách Slovenska. Je dobrým zvykom, že väčšina tej populácie potom v podstate ide aj jeden, aj druhý seriál. Tak budeme sa tešiť na dnešné výsledky, Tomi, ja ti ďakujem za rozhovor. Opäť my sa ešte uvidíme o chvíľočku v zahrievacom kole, ale teraz poďme na predstavenie trate. Motokárová dráha na Slovakia Ringu je jednou z najmodernejších tratí v Európe a je čerešničkou na torte slovenského kartingového pohára. Vďaka 6 rôznym možnostiam rozvrhnutia dráhy je pravdepodobne najvšestrannejšou na Slovensku. Ľavotočivá trať má dokopy 15 zákrut, je dlhá 1172 metrov a jej šírka dosahuje v najúžších miestach iba 7 metrov. I keď obsahuje dve dlhšie rovinky, pretekárov neustále drží v napätí, pretože obe sa končia ostrými zákrutami, ktoré vás v prípade mierneho zaváhania dokážu nepekne vyškoliť.
Dnes v zahrievacom kole veľmi netradične dvaja respondenti, ale veľmi tradične ikony tohto slovenského kartingového pohára už od začiatku. Robo Chudý, Tomáš Kuna, ahojte. Ahoj. Čaute. Chalani, ktorí to celé začali v roku 2009, ak si správne spomínam. Áno, presne, v 2009 to začalo celé. A dnes máme tým pádom 14. ročník. Tento 14. ročník priniesol veľa nových vecí. Jednou z nich je napríklad spojenie s maďarským pohárom GTC. Ako toto hodnotíš, Tomáš? Tak máme to stále také, by som to nazval ešte stále v plienkach. Podobné ako keď sme v 2010 začali prvú sezónu, tak je to s tým GTC asi podobné, lebo viac menej neprichádza sem až také veľké množstvo jazdcov, ako by sa predpokladalo. Takže je to otázne, ako to celé vlastne bude presne fungovať, ale každopádne tie počty tých jazdcov, ktoré sa predpokladajú, tu nie sú, napriek tomu, že dneska napríklad na dnešnom podujatí ten počet startujúcich je pomerne vysoký, tak nezavážilo to, že je to spojené s GTC. Opýtam sa teda na ďalšiu novinku a tá bola naozaj veľká, lebo ty si hovoril v predošlých rozhovoroch, aj vy obaja chalani na konci minulého roka, že Třinec je absolútne niečím, čo bol taký sen v rámci SKP a tento sen sa konečne v roku 2023 stal skutočnosťou. Ako hodnotíš možno účasť tam, alebo bol to vôbec dobrý krok zapojiť trať, ktorá je tak ďaleko od tých zvyšných, od toho centra diania SKP? Tak určite bol veľmi dobrý krok, ale nepovedal by som, že to až tak ďaleko, lebo práve, že ten Třinec je pre veľa štartujúcich asi najbližšia trať, okrem Trebatic samozrejme, ale Třinec bola veľmi dobrá voľba, aj napriek tomu teda, že sa to nepodarilo úplne naplniť, ako sme mali očakávania, ale nemyslím si, že by Třinec bola zlá voľba. Je to veľmi krásna trať, veľmi dobre vybavená, čo sa týka zázemia, race control, všetko úplne špičkové. Na ten počet účastníkov, ktorý tam bol, sme to zvládli veľmi dobre, ako bolo to super. Zajazdili si všetky kategórie, takže určite možno v budúcom roku bude znova v kalendári. V 15. ročníku. My už teraz tak trošku predčasne sumarizujeme, pretože sú to posledné preteky dnes, ale nie úplne posledné podujatie SKP. To posledné bude nepretekárske. Už tradične gala, to asi povieme. Kedy sa bude konať? Takže malo by sa gala konať tentokrát 4.11., ale miesto ešte dáme vedieť, lebo sa uvažuje nad dvomi rôznymi miestami. Je to aj výzva pre všetkých, ktorí sa ešte neprihlásili, lebo kolega Robert vyhlasoval počas včerajšieho aj dnešného dňa sme iniciovali ľudí, lebo teda výzva prišla už 2 preteky späť, ale ľudia nejako tradične nereagujú, ako by mali. Takže výzva aj týmto prostredníctvom, aby sa ľudia prihlásili, samozrejme tí prví 5, ktorí budú podľa našich pravidel vyhodnotení, aby sa nahlásili, či prídu, neprídu, v akom počte, kto z nich bude chcieť prespať, neprespať a podobne. Ale ideálne samozrejme všetci sú pozvaní, všetci fanúšikovia motoršportu a slovenského kartingového pohára, aj magazínu pokojne vo všeobecnosti. Posledná otázka, pretože na tomto podujatí gala väčšinou ohlasujeme aj nejaké plány do budúcna, nejaké možno novinky. Ohlasili sme tieto dve obrovské, alebo avizovali skôr, či zatiaľ vtedy nekonkrétne. Budú opäť nejaké nové veci, ktoré plánujete? Tak nechajte sa prekvapiť, určite niečo bude, ale teraz nič nebudem prezradzať. Krásna diplomatická odpoveď, chalani, ďakujem za zahrievacie kolo a my ideme ďalej. A poďme sa pozrieť, ako dopadli jednotlivé kategórie. Vysoká účasť znamenala naozaj napäté momenty na trati a už na prvom štarte kategórie Baby 60 stálo až 11 jazdcov a jazdkýň. Na tretej priečke sa umiestnil Alexander Macháč, druhú priečku obsadil Michael Kolář a k zlatu sme mohli gratulovať Eliášovi Zajícovi. Triedy Easy Kart, Trophy 60 a Junior 60 štartovali súčasne hneď v nasledujúcom štarte. V prvej z nich skončil s bronzom Noé Sulitka. Striebro si odniesol Samuel Salaj a zlatý skončil Jonáš Hubáček. Trieda Junior 60 bola rozdelená na štandardnú a Go-Kart Talent Cup, teda GTC. V štandardnej sa na druhej priečke umiestnil Radim Kusí a zlato si odniesol Martin Wingler. Prípona GTC priniesla striebro pre Adama Miku Peterváriho a prvé miesto pre Zalana Takáča.
Štart kategórií Baby 50 znamenal dlhé minúty plné napätia pre 17 jazdcov a jazdkýň. V Baby 50 jame sa medailových pozícií zhostil Zoltán Valíček na 3., Štepán Dostál na 2. a Noel Kečkeš na 1. mieste. Baby 50 Bluebird zas priniesla bronz Lukášovi Nevrlovi. Prvé dve priečky si už tradične rozdelili sestry Trávničkové, v tomto prípade strieborná Ema a zlatá Ela. Rotax Micromax a Rotax Minimax štartovali súčasne ako ďalšie. Kým v Micromaxoch bola konkurencia veľká, zvyšné triedy tohto štartu patrili k tým menej početným. Rotax Micromax priniesol bronzové miesto Matiasovi Drexlerovi, striebornú priečku Michalovi Lehockému a zlato si odniesol Branislav Rentka. Rotax Micromax GTC hostil strieborného Patrika Deržiho a zlatého Benjamína Ceceho. Rotax Minimax zas videl na stupni víťazov druhú Anna Máriu Valíčekovú a prvého Patrika Jána Kováča. A Rotax Minimax GTC mal iba jednu priečku, ktorú hrdo obsadil Dorian Benner. Ďalší na rozhovor Branislav Rentka, Rotax Micromax, číslokári 15, ahoj. Ahoj. Braňo, ja vidím na tebe ten úsmev, ja viem, prečo to stalo. My sme ťa teraz odchytili vyslovene, že druhá jazda, prvé miesto, prvá jazda, prvé miesto, kvalifikácia, prvé miesto a teraz sme tesne po tej poslednej tvojej dnešnej jazde. Emócie musia byť veľké však. No ako, je to dobré, že som tu vyhral, čiže som si zatrénoval ako keby aj na ten, čo tu bude na budúci týždeň majstrák, čiže som rád. Ty si jazdec a táto Vlado, ty si asi všetko ostatné však. No, ja som v prvom rade rodič a dnes aj mechanik a teda dneska sa starám o Braňa tento víkend a som rád, že sme to spoločne zvládli takto, ako to dopadlo, takže spokojnosť. Ono hrdosť a úsmev v tvojich očiach naozaj je badateľný, ty máš aké pocity? Ja mám pocity výborné, ako teším sa z Braňového každého úspechu, či je to úspech víťazstvo alebo dobrý príjazd do cieľa, takže mám z toho radosť a vždy mi to robí radosť a vždy si potom povieme, to stojí za to robiť takýto šport. Bola cesta na dnešnú prvú priečku dlhá? Ako dlho sa venuješ kartingu? No, kartingu sa už venujem 2,5 roka a 4 roky sa venujem, od 7 rokov máš 11, čiže 4 roky. Čo máš z matiky, Braňo? ešte žiadnu známku. Správne, vedie napokon iba september. Pýtam sa na tvoje ďalšie plány, lebo načal si aj tie majstrovstvá Slovenska, ktoré sa budú konať na tomto mieste už o v podstate malú chvíľu, už o pár dní, dá sa povedať. Toto bol tréning, vieš, čo by si chcel zlepšiť? No, zlepšiť by som ešte chcel trocha aj tú stopu a to je asi všetko. Vlado, ty tam vidíš nejaké aj po technickej stránke, možno myslím technickej strojovej stránke, nejaké možnosti zlepšiť sa? Áno, sú tam možnosti zlepšiť sa určite. Tentokrát sme netrafili troška tlaky do poslednej jazdy, čiže zanalizovať, prečo sa to tak stalo a vylepšiť napríklad takéto veci, ale uvidíme, vyskúšame zmenu. Ale tu v tejto konkurencii v rámci SKP vám to vôbec neubralo, prvenstvo zostalo, aj keď teda najrýchlejší čas tam úplne nebol, no nikto ťa nepredbehol. Aké sú tvoje plány do budúceho roka? Plánuješ zmeniť triedu alebo zostávaš v Micromaxoch aj naďalej? No, na budúci rok už plánujem zmeniť triedu a pôjdem do Rotax Max Junior. A tam tiež predpokladám po prvé miesto však? Áno. Neuveriteľných 23 jazdcov. Taký bol štart triedy Rotax Max Junior. Štandardná kategória bola svedkom extrémnej konkurencie, no napokon sa tretiu priečku podarilo uchmatnúť Adamovi Ecksteinovi, druhý skončil Filip Blank a zlato si spomedzi talentovaných pretekárov a pretekárok vybojovala Laura Bubenová. V kategórii s príponou GTC sa na stupeň víťazov postavil zlatý Martin Söke. Rotax Max Senior. Taký názov nesie ďalšia kategória slovenského kartingového pohára a zároveň aj ďalší štart.
I tu jazdci súťažili z aj bez prípony GTC. V rámci štandardnej triedy skončil na 3. mieste Jakub Belas. Ako strieborný sa umiestnil Matej Vikor a zlatú priečku obsadil Matej Koník. V rámci Go-Kart Talent Cup skončil na 1. mieste Urso Brando. Po niekoľkých rokoch sme tu opäť s Maťom Homolom, tentokrát nie ako trénerom, ale ako jazdcom, takže vítaj. Ahoj, ahoj. Ja len doplním číslo káry 202 a trieda Rotax Max Senior. Ty si v junioroch začínal, 15 rokov už prešlo, sláviš 15. výročie od začiatku kartingu, ale aj svojej celkovo jazdeckej kariéry. Tento rok boli nejaké oslavy, ešte čakáš nejaké? Nie, ja ťa trochu poopravím, ja som tu aj ako coach, aj ako jazdec, takže je toho celkom dosť tento víkend, ale nie, oslavy neboli nejaké vehementné a vlastne hneď po skončení sezóny na ďalší víkend som tu na motokárach, takže nezahaľujem. A ako hodnotíš svoju jazdu dnes? Bolo to po dlhej dobe naspäť k motokáram, alebo si už predtým jazdil zas? Lebo vieme o tom, že ty teda jazdíš TCR Eastern Europe túto sezónu, tak ako teda je to s tebou a motokárami? Ako jazdcom teda? Veľmi dávno som jazdil, nejako tak, že by som sa tomu fakt že venoval, ale vôbec nie takto intenzívne. Boli sme pred pár dňami si tu na Slovakia-ringu zajazdiť, že či mi to vôbec ide a či to vlastne fyzicky zvládnem, pretože vlastne mal som operáciu pred pár mesiacmi zápestia, rehabilitoval som a celá pravá ruka teraz aj cítim, že je veľmi slabá, takže to sa aj podpísalo na tie výsledky, že vlastne telo nie je moc zvyknuté na tento motokárový šport, ale som spokojný, jednoducho bol som tam niekde v strede s chalanmi, s mladými, vlastne môžem povedať, že som bol najstarší zo všetkých, čo je dosť divné pre mňa, vždycky som bol všade najmladší a teraz som najstarší, takže bola to veľká sranda. Čo ťa motivovalo ísť skúsiť opäť motokári? Lebo naozaj 2008 bol rok, kedy si začínal, to som si od tebe naštudoval. Boli to tie Rotax Maxi, tedy junior, teraz senior, tak čo ťa motivovalo skočiť naspäť do tohto športu? A tak vedel som, že už budem aj po sezóne, to znamená, že rebra môžem troška zničiť a na Slovakia-ringu nie sú moc nejaké veľké obrubníky, ako napríklad v Bruku, takže vedel som, že by to mohlo byť jednoduchšie a vlastne ako som povedal, mal som po sezóne, takže som sa chcel ísť vyskúšať po dlhej dobe nejaké preteky a keďže som vlastne s Tomášom Kunom vlastne celú sezónu ako coach, tak mali voľnú motokáru, tak som využil tú príležitosť. Ja len doplním, že sezónu myslí Maťo TCR Eastern Europe, kde si zvíťazil, takže veľká gratulácia. Ty si aj tú sezónu odštartoval víťazstvom v Nemecku, pokiaľ viem, v apríli to tuším bolo. Ako túto sezónu vo veľkých autách teda hodnotíš? Veľmi dobre. Sme išli teda TCR Eastern Europe, takže to bolo v blízkosti Slovenska. Tie trate, ktoré poznám, bola tam celkom veľká účasť, okolo 20 aut, čo je v tejto situácii finančnej dosť dobré. Povyhrávali sme toho veľa. Slovakia Ring, dvojité víťazstvo na domácej trati. Zbieral som konzistentne body a vlastne celkovo som získal ten jazdecký šampión, dalo titul už v predstihu, jedný preteky v Moste. A potom vlastne v posledných pretekoch sme získali aj tímový titul s mojím tímom Janik Motorsport, takže podľa mňa tá sezóna bola na 100%. Sledovať tvoju kariéru je naozaj fascinujúce, lebo ty skúšaš káry, tam si jazdil TCR World, TCR Europe, TCR Eastern Europe. Aký je tvoj plán do ďalšej sezóny? To je ešte ďaleko, je predsa ešte september, ale vlastne viem, že vďaka tým mojim výsledkom tento rok som kvalifikovaný na svetové finále TCR, ktoré sa bude konať v Saudskej Arábii na konci januára, kde bude vlastne 60 top jazdcov z celého sveta, to znamená z 1100 jazdcov vyberú 60, ja som vlastne na 12. mieste aktuálne, takže som tam kvalifikovaný a tam sa posnažíme dostať, pretože nie je to len o tom sa kvalifikovať, ale aj to finančne zaplatiť, takže na tom teraz práve makáme a čo bude potom tú ďalšiu sezónu, tak to ešte nevieme. Zatiaľ ten prvoradý cieľ je to svetové finále. Zostaneš aj pri kartingu, aspoň ako tréner? Áno, vyzerá to tak, že vlastne budúci rok s Tomášom Kunom a jeho tímom s 3-4 kárami budeme a táto sezóna bola, čo sa týka nášho tímu tu v kartingu, veľmi dobrá, jednoducho tí chalani spravili veľký progres, z čoho sa veľmi teším a vlastne tá spolupráca vlastne medzi mnou a tými mladými talentami funguje a vlastne zlepšujú sa, takže budúci rok chceme pokračovať. Budem držať palce teda aj tebe v TCR, ktorákoľvek to už bude, aj chalanom v kartingu a tebe ako trénerovi. Ďakujem za rozhovor.
Ďakujem. V ďalšom štarte súťažili hneď 3 rôzne kategórie. Prvou z nich bol Rotax Max DD2, v ktorom sa v najlepšom svetle ukázali bronzový Miroslav Lenk, strieborný Tomáš Jaburek a zlatá Lucie Cimelová. Ďalšou kategóriou toho istého štartu bola EasyKart Trophy 100 Go-Kart Talent Cup s bronzovým Donátom Nemetsfieldym, strieborným Albertom Sikrom a zlatým Adamom Valenčíkom. No a do tretice aj Junior Shifter s motorom KZ Junior, kde na zlatom mieste skončil Elia Knoll. Pretekári tried KZ2 Senior a Masters sa stali hviezdami ďalšieho štartu. V kategórii Masters si pódiové umiestnenia vybojovali tretí Ľubomír Matejko, druhá Patricia Imefol a prvý Jaroslav Capík. S príponou GTC si prvú priečku vybojoval Mark Varádi. KZ2 Senior hostila bronzového Zbyňka Sedláža, strieborného Drahomíra Krúťu a zlatého Tomáša Králička. Go-Kart Talent Cup vyhral Jánoš Katona. Finálový štart patril triede KZ2 Junior, kde sa na štart postavilo dokopy 12 jazdcov. Na 3. mieste skončil Dominik Piatrik, druhý sa umiestnil Lukáš Lukačovič a zlato si zo 6 pretekov odniesol Milan Turkovič. Prípona GTC znamenala víťazstvo pre Marcela Siklaja Töldyho. A prišiel čas ukončiť náš dnešný slovenský kartingový magazín, rovnako aj dnešné preteky. 5 hodín sa pretekalo, opäť 2 jazdy ako tradične a Tomáš Kuno je tu so mnou, znova zas, aby sme to trošku rozobrali, ako bolo. Bolo parádne. Zase ma napadá hovoriť, že bolo pekné počasie. Ale naozaj bolo. A to je super, lebo tak už september nie je vždy tým príznačný a význačný, že teda je naozaj dobre, takže bolo dobre. Bolo aj veľa ľudí na trati a to opäť prinieslo nejaké možno momenty, kedy sa diali veci, vznikali príležitosti a diali sa veci. Áno, diali sa veci, že ale teda aj takého charakteru, že sme museli sa tu rozlúčiť s nejakými štartujúcimi, alebo teda s jedným konkrétnym pre nejaký disciplinárny neporiadok, čo teda nás neteší, keď sa nevedia dať rodičia nejako do poriadku a robia tu v podstate nejako pod náporom emócií to, čo sa nemá robiť, takže to sa nemá robiť. Ale inak všetko v pohode, ako tých jazdcov tu bolo dneska veľmi pekne. Trať tá, ktorá tu na Slovákeringu väčšinu od štvrtku, piatku absolútne nefunguje. Tak začala fungovať niekedy dnes včera večer a v podstate dneska ráno to počasie bolo najprv také trošku zamračené, že tá teplota nebola hneď taká vysoká, takže trošku trvalo, než to začalo fungovať, potom už priebehu dňa tá dráha chytila celkom slušnú kondíciu a ja si myslím, že dobre. A tu je presne dôvod, priatelia milí sledujúci, prečo je dôležité rozoberať aj to počasie. No nielen počasie a dianie na trati, ale mohli by sme niekedy rozoberať aj to, čo sa deje vzadu, v zákulisí, pretože tam vidím naozaj mnohé priateľstva. Slovenský kartingový pohár 6-krát v tejto sezóne, ale už naozaj mnohé roky funguje aj ako priestor, kde sa vytvárajú nové priateľstvá, možno niekedy ešte také, že skoro rodinné puta. Áno, je to tak, celkovo o kartingu ako takom sa hovorí v tej zdravej forme, podotýkam, že je to rodinný šport, lebo vo veľkej miere tu sú otec s mamou, s tým svojím zverencom, potom príde detko, babka s palacinkami a jedno s druhým. Čiže je to také rodinné. Teší ma, že veľa aj českých alebo maďarských rodín, ktorí musia vlastne vycestovať, tak dojdú v pomerne vysokých počtoch a musia sa tu ubytovať alebo v karavane, čo v podstate sceluje aj samotnú tú rodinu.
a v neposlednom rade sa vytvárajú, ako si povedal, priateľstva v tom pedoku a myslím si, že toto je posolstvom športu, že takto by to v podstate nejako malo byť, aby si tí ľudia rozumeli, aby tie nejaké emócie, ktoré samozrejme k tomu športu patria, ako ku každému jednému dokázali ukrotiť a konec koncov na výjazde z Parferme si dokázali všetci podať ruky a bolo všetko OK. Výjazd bude, ešte jeden výjazd bude, čaká nás tento rok 7. epizóda Slovenského kartingového poháru aj magazínu, ale teda tá už nebude jazdecká, bude gala. My sme už o ňom hovorili na úvod, ale pripomeňme si ešte raz teda možno aj, že aký je dátum, ale aj to, ako sa na tento gala večer dostať. Takže termín, ako sme hovorili, bude 4. novembra 2023. Čiže bude mať každý trošku čas vydýchnuť, zbilancovať. No a v podstate my za tedy rátame body, budeme vedieť, aké bude celkové poradie v majstrovstve a toto treba v podstate nejakým spôsobom brať na zreteľ a hlavne, ako sme hovorili už počas rozpravy včera, dneska, ako sme hovorili v ranej časti dnešného magazínu, tak je treba na robo@slokap.sk, to je web stránka našeho hlavného organizátora, kde treba nahlásiť počet ľudí, ktorí sa zúčastnia. Samozrejme v prvom rade sa to týka prvých 5, ktorí budú vyhodnotení v každej jednotlivej kategórii, ale samozrejme, ako si spomínal aj ty, kto má záujem, môže úplne aj povedzme z ostatného miesta sa prihlásiť a prísť sa zabaviť na tento gala večer. Len potrebujeme ten počet ľudí čo najskôr, rovnako či príde iba jazdec s jedným rodičom, alebo dojde babka, detko, všetci hujerovci. Ale bez palacinek tentokrát. Áno, presne tak. Takže toto potrebujeme čo najskôr od vás vedieť a podľa toho my v podstate dokážeme potom zabezpečiť. Máme v hre 2 miesta, kde sa toto podujatie má konať a podľa toho sa rozhodne. Tak rozhodujte aj vy, stačí poslať teda svoj hlas v úvodzovkách na mailovú adresu. No ja ti ďakujem, Tomáš, opäť za rozhovor. My sa teda ešte raz tento rok takto uvidíme na YouTube a pre vás ostatných dávajte samozrejme like, odber a prípadne zazdieľajte toto video. Nech sa povedomie o Slovenskom kartingovom pohári a o tomto nádhernom športe šíri ďalej. Ďakujem ešte raz za rozhovor. Ďakujem, čaute. Čaute. Partnermi Slovenského kartingového pohára sú Racing Shop SK, Berner, realitná kancelária BEMI, Steps a Ematech.